ukážem, že ako sa vyrába domáci sliz so šampónom, takže keď chcete, robte to so mnou. Takže takéto kokosové, prdneme to tam. Dobre. Druhé, takéto rúžové z... No proste vidíte ten nápis. Mali by ste na... No, trošku, ale som do toho dala. Potom takýto. Tiež trošku zasprňame, tak. Prňeme tam toho trošku. A teraz ako posledné, to je jedno aké mydlo proste. Nejaké mydlo, aby to tak pekne voňalo. Fakt pekné mydlo, ktoré fakt pekne vonia. Toto je ono. Napríklad. Nasrá som od toho. No. A ja vám to teraz ukážem, jak to vyzerá. Tak ono to vyzerá takto. Ja to robím to v umývadle, lebo no, zase je to šampónom, že? Nemyslíte si to. To není so šampónom, ale pozrite sa. Zatiaľ je to také, jak slíz, ale potom sa to ešte zmieša. Vlastne teraz je to také, jak nemoc slíz, ale potom sa to ešte premieša s týmto tu. Ja som robila jedno také podobné video, kde som vlastne použila skoro tie isté ingrediencie, iba trošku inú farbu. A keď som povedala trošku inú farbu, tak to bude mať o trolilinku malú no, proste inšiu farbu. Ja toho tu robím trošku viacej, no, aby sa nepovedalo. A ja takéto budem aj predávať na šope. Počkajte. Joj, som otvorila vrchnák. Mi to dá všetko stieklo. Tak keď si takéto chcete urobiť alebo kúpiť, vidíte to na mojom shope a keď sa vám to chce robiť, ako ja, že tam máte iba 4 ingrediencie, tak to kľudne urobíte aj doma. Keď sa vám to chce robiť. Tak fakt super, pozrite si, jak to teče. Fajn, ale nemyslíte si to, že to nemusíte zmývať.